vítam vás z nového videa. Som tu aj s Raxírom, aj s Taniou. Pozdravte sa. Čau, ale ja vidím Raxíra. Ja ťa vidím. Ty vidíš Raxíra. Raxír 22, čau, ja som pre tebou teraz. Čau. Čau. Ja sa to nechcem načítať, ja normálne... Lebo ja mám moto otvorené, Som tu. To sa chcem pozrieť, či mám vypnuté hacky, lebo ináč ja mám hacky. Ja som počul dajaké pískanie. Tak to som bola ja. Ja som pri dajakej bejske. Tak tam si blízko nás. Nie, sorry. Pri nás je nejaká Vitsky nejaká. Vitsky. Takže mám vypnuté hacky. Vidíš ma? Už som pre tebou. Komu hovoríš? Tebe, Raxír. Nevidím, neviem otáčať obrazovku. Choď pre môj ksicht do tejto časti. Sem? Počkaj, Tanička. Nie. Buď na mieste. Lebo ja vidím tvoj ink, ale nedokážem ho vidieť dobre. Lebo vidím, čo Tania zle. Tam kde. Pričom ste? Už ťa vidím. Ty ste tam vyzerali ako Herobrine a vidím ťa. Ja som pri dajakej Ninke. Ty si tam scary. Ja som pri dajakej Ninke, alebo... Konečne už to není na vybuchnutie. Ja som pri Opi dajakom. Je pri vás dajaká Opi? Počkaj. Nie, je pri nás Vitsky. Vicky? Lebo... Tak asi nesme. Kde si, Tani? A tu. Počkaj. Poď za mnou, Raxír, za mnou. A dajaká Ginga Iki? Dobrý psíček, poď za mnou, Raxír, poď. No počkajte. Áno, poď za mnou. Som tak. A dajaké Gina Iki? Neotáčaj sa toľko, ty pes. Poď. Buďte na mieste. Kde Tu si nájdete? robím bejsku. Poď. A vy si to označte. Nie, poď za mnou, to A není potom dobré ťa miesto. Poď budete- za mnou, Raxír, poď za mnou. Raxír, poď za mnou. Ale nepočkajte. Prv musíme vyriešiť, že by sme sa našli. Poď. Tu je nejaká bejsa, môžem sa tam nasťahovať, ako dočasne, ako... A je pri vás nejaké Nie. Kisík je to nás, kisíček. Tak buďte tam, ja sa budem Tak snažiť. my sme v takej beske, ja si to nastavím Ty řekl. ako čipsík. Home. Tak ďalej. Dobre, ale zasni, my tu hrajeme. Vidím dajakú nozg. Ja vidím stále. Kový grus Ja vidím tu Vicky. Ona má bejsku presne tu, pri tomto. Povedzte, kto pri vás je. Afra má malo percent. Kto pri vás je, povedz. Ja som úplne na konci. Nie som. Ja som kde v paletovom ráji. Je tu miliarda paliet. Hovorte, kto je pri vás. Ale jaké inky? Pri mne je 1, 2, 3. Toto je lepšia bejska, ale opustená pozícia. Doriči. Opustená bejska, to by sme mohli. Kde si? Ale ty chápeš, že ja pri vás nie som? Kde si? Idem za tebou. Máte označené home? Hej, mám. Dobre, tak ma poďte hľadať. Počkaj, kto tam bol? Eva 11196. Raxír, ty v bejske? Ale pýtam sa Ja vás. pri bejske, chodím tu ako... Hovorte, kto pri vás je. Poď za mnou. Hovorte, kto pri vás je, aký ink. Kde si? Tu som, za tebou, stoj. Poď za mnou. Tu si ty. Povedzte mi, aký je pri vás ink. Kto pri vás je? Vicky. Taká Vicky, že? Vicky je pri nás. Súčasť Vicky. Tam je zle. Raxír 22. Ináč tu sme sami my. Just. Je pri vás nejaký Just? Nie, nie je pri nás žiadny Justin Bieber.
No normálne sa to takto volajú. A dajaká dačo tam bolo, soft, dačo. Tu je opustená bejska, tuto. Hovorte mi, aký je pri vás ink, No za momentálne koho? žiadny. Niekde je sofa, neno, Toto je lepšia 3, 1. bejska, pozri, to je opustená. Zmeň si waypoint. Ten starý vynáš. Počkaj. A hovorte mi, kto pri vás je. Počkaj, ja som asi tam... Vidím ťa, Tania. Nie, dobre. Tak nie. A kto pri vás je? Hovor. Tamto je to otvorený waypoint 1. Vždy, keď pri Môj vás... waypoint sa volá waypoint 1. HTL-ka to zapneme. A halo, počúvajte. Hovorte mi inky, ktoré pri vás Teraz si sú. hovorím, že ty neviem. Teraz ti hovorím, že choď zohnať na dne, nie. Poď, dnu. Povedzte, čo pri vás okolo vás je. No, opustená bejska, v ktorej sme. Ani, poď. Zoberiem niečo sem. Nastavil si si? Je pri vás dačo, dajaké palety tie hore, čo tam palety sú. Toto sa Môj nejde. waypoint sa volá waypoint 1. Jaká Kristín 95 zomrela. Jak vieš. Aj Čete. 19. My máme blízko Hegr. Heger. A move on. Toho už nevidím. A Heger je okolo vás? Aký Hunger Games. To sa asi nikdy nenájdeme, bo ja som tak, kde tam pri Tu paletoch. by som chcela, že tu vylezeme, to tu, kde jumpujem a z tej strany. Urobím si nejaké dvere, počkaj. Áno, aké veľmi Okno, mám okno. Je pri vás nejaká saxoroklecenok 3? Nie. Tak keď pri vás takto bude, tak mi povedzte, lebo čo keď pri vás takto bude, ho uvidíme, môžeme s tým smerom a chápete. Aha, mám priesvitný stôl, to znamená, že mám okno. Je tu Vasil sa 1, 27, 6, 5. A je na Na počítači? baráku. Je na počítači? Nie. Tak to asi nie. A robilo hyby 1? Čo? Rohybol byli 1. Unbelief. Ja vidím. Ja som hubák. To je hrozné. Počkej, Raxi, choď dozadu viac. Ja tu vidím takého levitujúceho nubáka. Levitujúceho nubaka. Už si náhodou bacon boja. Naozaj levitujúci nubák. To si screenshotni a pošli mi. A ako si to mal screenshotnúť? Normálne pôjdeš sem do toho. Ale však to bude na videu, kamo. Si to môžeš počuť. Á, tak to video si uložím do zoznamu. Ja som taký... Musíme tu nejak robiť schody, počkaj. No tak toto video dám. A halo, je pri vás nejaký taký chlapík v klobúčiku? Nie, nie je tu náš ženy chlapík. Halo. Je tu len chlapík, Raxi. Hovorte mi nejaké inky, čo Mám okolo. pizzu, mám jedlo. Dobre. Videla si nejaký ink okolo seba? Nie. Dialog 09? Nie. A prečo to voláš ink? Ja to volám Nick. Jak mám ísť do domu? Jak mám ísť do toho prekletého domu? Ježiš, to bolo tesné, dobré. My tu máme takú peknú bejsku, počúvaj. Dasna 050. Tu si urobíme spawn, toto tu bude spawn. Je okolo vás nejaká Dasna Jak si tu robíš 050. spawn? Dasna 050. Hovorte mi, aké inky okolo vás sú. Teraz momentálne žiadna. A beriem túto postiel a to bude ako dvojpostiel.
Dobre, keď pri vás bude nejaký ink, tak mi povedzte. Lebo ja teraz celú noc budem kde pri Dansna 05 a Dakom Gatenocio. Celú noc budem pri nich. Beriem plíšaka tam na postel. A halo, skúste zapískať. Skúste zapískať. Ešte raz. To nejde. Ešte raz. Už nie, tak keď si to nepočul prvýkrát, tak druhýkrát to nebudeš počuť. Ale ja som nepočul, lebo som mal ďaleko od seba telefón. A môže to ísť aj z druhého telefónu, takže... Počul som dačo. To bolo z môjho livu. Do tohto rohu sa bude dávať jedlo. Nie, to budú si ako schody von, aha. Hovor mi inky, ktoré okolo vás. Nejaký hikil, či čo. Hikio? Okolo mňa není dobré. Keď okolo vás bude Hikold, jo. Hikold? Nie. No z toho som si... ja som sa zlakla, že som nemal vape. No hovorte ďalej. Nič. Dobre. Raxír. Vydajte sa v ráno kde preč a pôjdem za... Mám MTV Creeps telku. A tu je nejakého D. Hej, to som aj videla. Takéhoto nubáka, ktorý miesto hlavy má vtáka. Raxire, mám MTV Creeps. A ja som tam videl... A to je čo? To je taká telka na kúkanie hororov. Ja vidím... Hovorte mi, kto okolo vás je. Kto okolo vás je. Hovorte. Čo? Hovorte, kto okolo vás je. Okolo nás je... Higgled. A ešte takto? Higgled a to je všetko. Nejaký higgled, biggled, wiggled. Dobre. To je to isté. Počkej, to by som dala. Videl som tu nejakú Vasília, či čo to je. Tak Lisa a nejaké Ne, číslo. telka spadla, rýb. Dobre, takže vy ráno, jak bude ráno, Ja môžem kľudne aj teraz. a dáka Dačo. Bol takýto priechod. Aha, to som bola ja. Čo je vy zasraní? Je to nejaký typek AFK. Neprídeš po svojho dedička? Ne. Ne, pleco. No co, jaká bola diskotéka? On AFKuje. ktorý? Dobre? Nechci A spokojne? nakoniec som mu to To garážil. bola najlepšia diskotéka, na akej som bola. Hej. Hej. Okolo je nejaká